Symbolom kráľovstva husaciny je už tradične takáto krásna zlatá hus. Svojich návštevníkov víta hneď pri príchode do slovenského grobu. Oproti pri konferenčnom stolíku objednala si trónu, klasickú zónu. Nevedel, že ako zvolí taktiku, všetko dať na počasie alebo módu. Nechcel to pokaziť, bola to dáma. Odkiaľ ste prišli na tieto slávnosti? Z Lučenca. Je to dosť zďaleka, ako dlho ste išli? Fúha, tak som išli asi tak 2,5 hodiny, keď to tak počítam. A oplatilo sa, páči sa vám to? Tak zatiaľ super, veľmi sa nám to páči. Čo sa chystáte ochutnať? Tak najskôr medovinu a potom nejaké tieto špeciality, čo tu majú pripravené, nejaké paštety a tak. Som rád, že toto kráľovstvo husaciny vzniklo ako nový projekt a približilo to k tradícii sa cechu husacinárov zo slovenského grobu, ktorí už 17. rok otvárajú svoje dvere pre gastronómiu a tak udržiavajú tradíciu pečenia husy, ktorá už je v slovenskom grobe vyše 100 rokov. Nechýbala ani korunovácia kráľa husacieho kráľovstva, ktorého korunovala samotná Mária Terézia. Budem dbať o to, aby hostia zo slovenského grobu odchádzali s úsmevom na tvári, spokojní a radi sa s ním vracali. Tak sľubujem a prijímam úlohu kráľa cechu husacinárov. Tak. Súčasťou programu bola veľkolepá hostina, na ktorej sa objavili všetky tradičné husacie recepty. Okrem toho sme však navštívili aj stánky farmárskych trhov, v ktorých predávali chutné výrobky. Hostia sa mohli pozrieť aj na staré stredoveké remeslá. Roztápam vosk vo vodnom kúpeli a vytváram sviečky z včelieho vosku. Keď pripravujete túto sviečku, tak čo ešte do nej dáte? Čistý vosk a vnútro tvorí knot. Typický knot na sviečky, dá sa kúpiť aj teraz. Ako dlho asi vydrží taká sviečka? No záleží aká hrubá, aká dlhá, a taká to by možno horeť tak 2 až 3 hodinky. Predvádzam výrobu šípov, kde začínam od nejakého hranolčeka dreveného pomocou hoblíkov. Hoblujem, vyrábam tú drevenú gulatinu, takže presný postup, tak je sa stredoveku vyrábali šípy, tak tu prezentujem. Aké je toto drevo? Drevo, toto zhodou okolností je dubové, to sa používalo na nejaké ťažké šípy. A potom sú tam rôzne topolové drevo, jasenie tam, hrabie tam, jelša, osika, rôzne dreva sa využívali. Je to už druhé výročie vlastne kráľovstva husaciny, spomínanej husy, ktorú sme inštalovali pred rokom a ktorá vlastne symbolizuje snahu bratislavskej župy sprístupniť ďalšiu atrakciu pre ľudí, to znamená husacinu v grobe, ktorú my, čo sme sa tu narodili, dobre poznáme, ale chceme to ukázať aj tým ostatným, aby sa z toho stala poriadna turistická atrakcia. Tu sú už tisíce ľudí sa pri našej soche fotili, robili to žiaci a profesori z našej priemyselnej školy užitkového výtvarníca Jozefa Vidru. A práve tento rok je taký, že ukázal, že už sa predĺžila sezóna, objavilo sa oveľa viacej návštevníkov. Slovenský grob je typickým príkladom toho, ako by sa mal cestovný ruch na Slovensku robiť. Máte tu produkt, máte tu úžasné penzióny, je to kúsok od ďalšieho veľmi významného mesta v kraji, to je Senec, kúsok od Pezinka a kúsok od Bratislavy, čiže toto je naozaj to, ako by mal ten produkt vyzerať. Sme tu prvýkrát. V minulosti ja som si myslel, že slovenský grob, že to je nejaká chorvátska obec. Čiže človek nejak niekedy má rezervy v tomto zemepise, ale je to veľmi pekne fakt. Ako sme prvý rok, určite keď sa to bude opakovať, znovu sa sem vrátime. Ochutnali ste už nejaké špeciality alebo chystáte sa? Áno, boli sme v reštaurácii, kde podávali tie husacie dobroty, takže tam sme vlastne okoštovali. A čo vám najviac chutilo? Tak husacia pečienka. To je špecialita. Ja keď som bol kedysi malý, tak moja neboha mama sme chovali husy a to bola proste pre nás, pre súrodia, aj pre mňa, aj pre súrodencov pochuťka. Prevádzky, ktoré sú súčasťou cechu husacinárov slovenského grobu, vítali svojich návštevníkov tradičnými husacími dobrotami.
Na ideálnom lístku sa nachádzajú najlepšie husacie špeciality. Čo sa týka husacú pečienku, pečená huska, lokše, štrudle, dobré vínko. V porovnaní s minulým rokom, ako ste spokojná s priebehom? Myslím si, že je to o niečo menej ľudí. Aspoň moja predstava je taká kvôli tej ceste, ktorú nám opravovali, ale inak je pekné počasie a myslím, že stretneme veľa ľudí, ktorí sú spokojní, usmievaví. No, myslím, že je to tu veľmi úžasné. Nálada dobrá, ochutnali sme hus pečenú, ktorá bola fantastická, takže oplatilo sa určite prísť. Pozerali ste aj sprievod slávnostný, aj korunováciu? Prvýkrát sme na tejto akcii, takže nenechali sme si to ujsť a myslím, že kráľ, ktorý bol zvolený, tak bol zvolený právom, lebo boli sme práve u nich na tej husi. Kráľovstvo husaciny úspešne otvorilo sezónu husacích hodov. Tá bude pokračovať až do decembra, avšak niektoré prevádzky budú pre veľký záujem podľa slov cechu husacinárov otvorené pre verejnosť aj po novom roku. Pre televíziu Bratislava, Katarína Veslárová.